Zdravím všetkých. Pred malou chvíľou som si stiahol aplikáciu, z ktorej bude volať jeden pán otcovi a bude mu dávať všelijaké otázky ohľadne elektriny. Že ťaháme na susedov na čierno, bude tam treba niečo vyfakturovať, zaplatiť a podobne. A potom na konci ho ešte vyspeje. Tá aplikácia sa volá Falošný hovor žartíky, ale on o nej vôbec nevie. Takže som zvedavý na jeho reakciu a uvidíme, ako sa zatvári. Nezabudnite nás sledovať, zapnite si zvonček, odber, komentujte, lajkujte a ja idem na to. Držte mi palce. Dobrý deň. Dobrý. Zdravím, pozrite, volám z Gejsa, sme outsourcingová firma z vášho predávateľa elektrickej energie a voláme, pretože sme dnes skontrolovali elektromer vašej budovy a všimníme si problém s vašim elektromerom. Máte prosím chvíľku? To mám. Áno, pozrite, všimli sme si, že s vašim elektromerom sa manipulovalo. Bezpečnostná pečať je otvorená a vedie z neho odvod na odvod do elektromeru iného bytu. Ja idem skontrolovať. Nekradnite elektrinu vašim susedom, však? Čo? A kto by mal kradnúť? A ja si platím. No, musím túto situáciu nahlásiť vášmu prevádzkovateľovi elektrickej energie, ale hovorím vám, že pokiaľ sa manipuloval vašim elektromerom, potom ste vás odpoja a vo vašom byte budete mať výpadok. Máte k tomu čo povedať, aby som mohol napísať do hlásenia? Však môžete napísať do hlásenia, že ja s tým nemám nič a ani tam nikto nebabral. OK, napíšem do hlásenia a posúlem ho. Každopádne, pokiaľ chcete, aby vám to fungovalo, musíte zaplatiť, nemôžete mať elektrinu zadarmo. A za čo? Za čo mám akože zaplatiť? Však platím každý mesiac. Čo mám ešte platiť? Čo myslíte z toho? To sa užívate na prevádzke. Ako myslíte, že sa z toho užívate? Čo je vám smiešné? Že čo je vám smiešné? Čo za čúraka toto bol? To čo za čúrak? To čo je toto? Pane Bože!